Bránený Givensom. Sheffield sa presúva k Juliusovi Brownovi, ale už ho má na starosti opäť raz Givens. Julius Brown z veľkej diaľky, ale zatiaľ to svítu padne na lavičke, to platí aj o hráčov svítu. Julius Brown teraz výborne prekazil, Stieladio prihrávku. Julius Brown šikovne si išiel po faul. Sa vie pekne uvoľniť pod košovom priestore, preto teraz môže ísť Brown a to bude práve vozou. Tiež ako na opačnej strane Givens. Prvá trojka, Sweet. Aby si ju Julius Brown. Po vedení 7-2. Vedenie do Sweetu naďalej skúšať spoza perimetra často a najväčší tak presne ako v rámci prvého polčasu. Ale za dva to padá, jednou.
iba Browna, ten dáva na 2-9. K tomu, že tie výsledky nie sú úplne optimálne, vieme, že Lučenčania hrali v finále a nebolo to tak dávno, tak aktuálne tie výsledky nie sú až také dobré. Julius Bar. Sa presadil Juraj Páleník, tak pomaly začínajú už aj tie domáce. Videli niekoho toho Browna za 3 body, ťažká pozícia, tam si šiel po faul. Sitno, ale rozhodca Cibulka si nevšimol, ako s faulom aj naopak. Nechci hrať individuálne, z toho ale strata. A ďalší rýchly protiútok z Chrisvit, Turza. Za 2 a to 25. Od jeho spoluhráčov, tak sa bude musieť prebíjať sám, ale má už iba pár sekúnd na zakončenie a to ide presne. Navyše ho doskakuje Mozov. Vstupujeme do druhej ale pod košom Sambri pretlačil Kneževiča, teraz bude chcieť zabojovať Givens, ale iba Juliusovi Brownovi aj dávka smolí na domácej strane. Predviedol aj teraz pekným zakončením za 3 body. Kneževičov intenzitou stále na svoj triko. Julius Brown v tomto rozbe. Prísť Julius Brown, výborný dribbling, no a zakončil. A ďalšia získaná lopta, výborne zapracoval Brown. Polovice úvodnej štvrtiny zatiaľ konštatujeme, že hostia majú veľmi dobre postavenú defenzívu, Lučenčania dostávajú málo čistých pozícií, no a nebude to chcieť dopustiť v žiadnom prípade Julius Brown. Jeho dvojbodový pokus. 6 bodov, Turza. Stavu 60-62. Brown to zobral na seba, troška zo Šťastnáka, trošku podobné v tejto sezóne. Tak ja by som povedal, že ročne zakončiť, avšak je z toho následný zisk. Zaskočený Kato, na Sambrili. Bola práca na 2 body. Brown z hranice trestných hodov trest. Brown, teraz výborná clona Sambriho a takto sa to robí. A zatiaľ to druhý úspešný trojbodový pokus na strane týmu Bekheim Lučenec v dnešnom dueli, druhý pridáva. No s týmto sa len veľmi ťažko, samozrejme bude dať. Takže 6 bodový rozdiel, zatiaľ najvyšší v tomto zápase. Julius Brown, ten Holtov. Brown, ťažká strela. Julius Brown. Jared Sherfield. Brown. Geldov to môže skúsiť za 3 body. Aj Peter Geldov je úspešný. Dosahuje. A tomu sa darí vyrobiť. Ďalej na palubovke od začiatku duelu. Nikin. Tak predsa len sa dokáže. Vyhráva už aj Lučenec v Leviciach. Tak tam sa čatá stále väčšie prekvapenie. Brown za 3 body. No, zakravený navyše aj s 15 hrajúci Matušek. Aj to asi vidíme na palubovke. Zatiaľ čo toto je Julius Givens, ktorý je práve pri lopte. Rýchle zakončenie prichádza od Siládio, nie však presné.
z veľkej diaľky, zase raz úspešne. Pekná práca rozohrávačka od Swiftnu. Nemierne navýši Julius Brown, dobrá prihrávka Šimon Turza, wide open, 3 body. A rozhráka si od prvej štvrtiny začali dávať domáci väčší pozor. Brown ešte podáva loptu Mozónovi, ktorý dáva ďalšie 2 body. Na doskoku je ešte pripravený, navyše aj s 15-kou hrajúci Matušek, aj to asi vidíme na palubovke, zatiaľ čo toto je Julius Brown a ten strieľal. Brown